Ahojte, zdravím ešte z Hurgady, ale už nie dlho, pretože sa presúvame a vás samozrejme beriem so sebou do Banhy. Máme pondelok 18. novembra a čaká nás tam najbližších 6 dní. Pracať sa budeme v sobotu. Zajtra, keďže to bude presne rok, odkedy nás opustila navždy Mohamedová mamička, tak bude spomienková akcia na ňu. No a zároveň, ale nebudeme len so smutkom spomínať, ale budeme sa aj tešiť, pretože v piatok bude mať zásnubnú party, aj keď takú komornejšiu, Mohamedov bratranec. Všetko je zbalené, nachystané, môžeme vyraziť. Dobre vidíte ten radiátor, to je malý olejový, ten berieme do Banhy, lebo je tam podstatne chladnejšie ako v Hurgade. V noci iba nejakých 12 stupňov, takže také mierne prikurovanie bude potrebné. A tu máme všetko veci, ktoré ideme posunúť ďalej, pretože naši chalani, napríklad toto sú Adamkové veci, už z nich vyrástli, takisto aj nejaké topánky, ich staré tašky, no nie sú staré, majú rok, ale už majú chalani nové, tak snaď potešie teraz niekoho iného. No a tuto máme ďalšie všetky veci. Zmestilo sa všetko do auta? Aj. No, ideme? Ideme. Áno, všetko sa nám zmestilo. Ako vidíte, ja cestujem s týmto radiátorom. Šťastie, radiátor bol iba dočasná záležitosť. Vyfasovala som topánky. Sme ešte stále v Hurgade, ale snáď už naozaj vyrazíme, lebo sme tu ešte mali nejaké veci. Čaká nás 513 km. Chalani nám zaspali a Boha byť krásne šoféruje. Je 6 hodín večer a my sa blížime k zafarane. Chalani už ľudočka dočakajú. Mohamed mi objednala cappuccino a ja vám ešte ukážem, aké dobroty tu sú. Máme za sebou Krušné hory. Toto sú brány do nového administratívneho hlavného mesta Egypta, ktoré je stále ešte vo výstavbe a práve nimi prechádzame. Takže asi tak zhruba, ako sme odhadovali. A tešíme sa už za rodinou. Miestni vidíte už mikiny. Ukazuje mi telefon, že je vonku 16 stupňov. Po celej ceste unavený, ale veľmi šťastný, že sme konečne doma s rodinou. Čakal nás tu nielen dedo, ale aj najmladšia a prostredná švagrinka s deťmi. Najstaršia, tak tá sa odsťahovala za svojím manželom do Saudskej Arábie, takže tá nám tu teraz chýba, ale inak si to tu parádne užívame a dievčatá akurát nachystali egyptské dobroty. Domáci makší, polievka, šalát. Toto sú plnené hroznové listy, tiež makší, molochia. Mňam. Je ďalší deň ráno a ja som si pripravila dobrú kávičku a medzi tým sa dole o poschodí nižšie v kuchyni pripravujú egyptské tradičné raňajky. Tak takéto raňajky nám dnes pripravil Mohamed. Ideme do dedinky, ktorá je pri Banhe a kde je cintorín, na ktorom je pochovaná Mohamedová mamička, ktorá nás presne takto pred rokom opustila. Ani sa mi nechce veriť, že to už je rok. Naozaj neprejde ani jeden jediný deň, kedy by som na ňu nemyslela. Takže je to pre nás ťažké, ale človek sa musí vyrovnať. Boli sme zobrať aj nejaké jedlo, ktoré budeme rozdávať práve na jej počesť. Pôjdeme teda aj my sa pomodliť na cintorín a potom budeme s rodinou.
V banhe človek vidí všetko. Napríklad aj toto. Nachádzame sa na cintoríne, na jeho začiatku. Vidíte, tu je malá myšlika na modlenie. Chalani idú. A tu vám ukážem zhruba, ako to vyzerá. Nie sú tu nejaké extra vyzdobené hroby a už vôbec nie sviečkami alebo nejakými vetmi, ale sú tu takéto kúsky stromu. To je všetko, je to také decentné. Tuto je tiež taká kvázi zelená kytička. Rastú tu stromy. A tam je hneď cesta a ľudia. Tuto sa vlastne otvorí hrob a do neho sa vložia zosnulí. A ešte vám ukážem z tejto strany tú malú mešitu. Je tu pokoj. A vidíte, na tých hroboch je vlastne aj napísané vždy meno. Oni sú oddelené. Keď má rodina hrobku túto aj túto napríklad, tak tu sú ženy a tu sú muži. Takže sa nepochovávajú spolu. Tu zase vidíte vlastne tie kvety v vodzovkách, to sú vlastne iba listy. Tuto je taká nejaká staršia hrobka evidentne a toto je zase novšia, krajšia. Niektoré sú také, že zainvestovali ako aj u nás do hrobov, že chcú mať mramorové, krásne, okázalé a niektoré sú také obyčajné. Dôležité, aby na tých ľudí mysleli ich pozostali, aby sa za nich modlili. No a tu vidíte aj kypťanky, ktoré sú na dedine. A ja už idem do auta. Egyptská dedina, ale vila ako svet. Myšlená? Ty nevieš, kde ideme? Mohamed sa práve stratil, ale veď nevadí, nájdeme sa. Myšlená? Salam alek. Marev, ty žalá, salam alek, tlachbat. To máš ale zúľa, veď. انت كمان عندك عربيه جديده تبي مشكله يا عشان العربيه الثانيه بايظه العربيه الثانيه بايظه اه ما احنا مشيناها خلاص انت اسمك ايه اسمك ايه نور نور ايه محمد شباب نور فاتح هاي نور ما تريروك اي تك تو ساجي في ايجيبتي Toto je village. Village, dedina. Videli ste, boli sme na cintoríne, takže taká tá spomienka, napríklad ako dnes sme mali k prvému výročiu umrtia našej maminy, tak prebieha veľmi jednoducho. Ľudia sa stretnú, pomodlia sa pri hrobe a potom sa spolu presunú niekam k rodine domov. Tam sa podáva dobré jedlo, spomína sa, modlí sa. A takto to naozaj je aj u nás teraz. Ja som medzi tým vyliezla na strechu, aby som vám ukázala, ako to tu vyzerá z vrchu na takej pravej, tradičnej egyptskej dedinke. Ďalšia časť, a vidíte, že tie dediny takto vyzerá ako naozaj veľké mestá, lebo sú to
podstate všetko vysoké domy, niekoľko poschodové, čo znamená, že tu býva jedna rodina. Na každom poschodí vlastne ako keby samostatná jednotka, čiže dole napríklad rodičia, nad nimi najstarší syn, ešte nad nimi prostredný syn, ešte nad nimi najmladší syn a tak podobne. Tak takéto riadne porcie dal náš dedo vyrobiť pre ľudí. My samozrejme máme tiež, toto sú kuracie prsia, egyptská rýža, nakladaná zelenina a arabský chlebík a už aj Adamko sa do toho pustil. Máme 20. november, ja sa tak trošku hrám na škôlku, lebo tu mám najmladšie švagrinky dcerku. S ňou sme sa hrali, má 3 roky, takže na také babské veci. S make-upom a zatiaľ bola teda švagrinka v škole, ona je doktorantka na univerzite, takže venuje sa tomu. No a ja mám dnes také trénovanie s dievčatkom, akurát ide za mnou. Čo, Zlatko, si nakreslila niečo? Áno, ja nahrávam video, vieš? No ale to je krásne. Akurát mi donesla ukázať, oj, čo všetko nakreslila. Ako vidíte, medzi tým už som v aute aj s Mohamedom, mám prehodenú šatku medzi miestnymi a ideme do nákupného centra niečo pozrieť, lebo som zistila, že vlastne nemám nejaký patričný vrch na tú party, ktorá bude v piatok, hoci to bude iba v takej kaviarni, ale predsa len to budú zástupy, takže niečo na vrch grifliam. Aspoň vás môžem teda zobrať na prechádzku. Van Hou je to mesto, ktoré na slovenské pomery by sme povedali, že je krajské mesto, má vlastnú univerzitu, pár 100 000 obyvateľov, žijú tu moslimovia prevažne, ale aj veľa kresťanov. Takto sa tu ľudia večer prechádzajú, vidíte, že väčšina z nich má už také zimné oblečenie, dokonca niektorí muži aj šatku na hlavu. V moslimských krajinách to nosia aj chlapi, nie len ženy, ako pokrývku, či už ochranu pred púštnym pieskom, vetrom, ako to býva na Sahare, alebo v zime na miesto čiapky. Tam tá trubia a za tým múrom tam vlastne chodia vlaky. Teraz som v Carrefoure a idem kúpiť malé drobnosti na jedlo, na raňajky a chalanom nejaké tiež veci. A to sú čusiky, to tiež berie. Ideme do takého obchodu, kde si chodia egyptianky kupovať oblečenie. Pre detičky sú toto vám iba ukazujem, to si určite neoblečiem. Nie je to svadba, nie je to vo veľkom štýle, takže to určite nie, len vám filmujem. Pobehala som teda, čo sa dalo, aj s Mohamedom, ale nevybrala som si nakoniec vôbec nič. Zas nechcem nejaké také čínske veci nablišťavené, ktoré tuto zase egyptianky milujú, ale chcela som niečo naozaj, že je slavnostnejšie, ale zároveň štýlové, moderné, európske. No a také sme nenašli.
iba také obyčajné, ktoré vlastne už aj mám, takže niečo nakombinujem z toho. V každej uličke tu nájdete nejaký malý stánok, niečo, kde niekto sa snaží predať a zabezpečiť si aspoň základné peniaze na obživu. Tu sú muži v nejakých kaviarničkách. Určite pozerajú nejaké. Je tu veľmi ľudia. Áno. Tam bola malá obrazovka. A takto to tu je. Menšie domčeky striedajú vysoké bytovky. A občas nejaký strom. Tak už sme doma, ja ešte vo svetre, dokiaľ sa nerozohreje byt trošku od toho radiátoru, čo som doniesla z Hurgady, pretože predsa večer po zotmení teploty klesajú a hoci cez deň je krásne slniečko, naozaj aj 26 stupňov, tak v noci je to iba nejakých 11-12 tieto dni. Takže to zase není úplne ideál, keď človek má nezateplený dom a častokrát naozaj poriadne prefukuje. No ale, dnes je teda večer, čo znamená, že tento vlog ukončujem, ale neukončujem naše dobrodružstva Banhe. Tie budú pokračovať aj zajtra. Piatok nás čaká zástup na party Mohamedovho bratranca, ako som vám už spomínala. A potom v sobotu cestujeme smer zase naspäť Hurgada. Takže z tých ďalších troch dní vám budeme rovnako točiť vlog a ten zase uvidíte najbližšiu nedeľu o 20.30 slovenského času. Ak sa vám tento vlog páčil, tak samozrejme ocením každý like, zdieľanie, komentár. Možno aj vy ste boli na návšteve u egyptskej rodiny nejakej, tak mi napíšte, aké to bolo. No a najviac samozrejme ma poteší, ak dáte môjmu YouTube rovno odber, aby sme sa mohli stretávať pravidelne. Som vďačná samozrejme aj za každého z vás, ktorý sa stal členom môjho YouTube. A na vás všetkých sa už teraz teším na budúce. Dovidenia.